Volám sa Pavel Bruchela a bol som pozvaný do Close Friends, aby som odpovedal na osobné otázky. Tak poďme na to. Ak by si mohol zmeniť jednu vec na našej krajine, čo by to bolo? Vymenil by som premiéra a možno aj ďalšie osoby, ale zostaňme pri premiérovi, keby ten pôsobil v inej funkcii, nie ako premiér, možno by to bolo jednoduchšie. Ale keď by to malo byť nejaká vec alebo niečo imaginárne, tak asi by som bol rád, keby sa Slovensko trošku posunulo nižšie. Reálne. Proste, aby sme boli pri mori a aby sme mali viac slniečka. Lebo keď máte viac slnka a máte more, tak menej riešite hlúposti. Takú mentálnu vec, ktorú by som veľmi rád zmenil na našej krajine, je to, že my strašne veľa vecí robíme, lebo čo by povedali. Čiže nie, že ja to chcem, ale ja to musím urobiť, lebo čo by povedala Anča z Horného Konca, keby som nešla do kostola. To by som strašne rád zmenil na Slovensku. Ak by si mal vybrať najkrajší zážitok z obdobia tvojho pôsobenia v Markíze, čo by to bolo? To najkrajšie, čo vždy vlastne bolo, bolo to obdobie Dňa otvorených dverí, kde prišli 10 tisíce, pomaly až 100 tisíce ľudí sa pozrieť do Markízy naživo na tie hviezdy, proste na tie ich celebrity, ktoré tam pracujú a ktoré oni vlastne vydávali len cez obrazovku. Takže tá interaktivita s tými našimi skutočnými divákmi, ktorí nás sledovali a milovali, bola najkrajšia. A ja osobne si pamätám naozaj na tie momenty, kedy ja som že hodiny stál na jednom mieste pri tom plote. Tam boli ľudia, ktorí proste boli v dave so svojimi fotoaparátmi, diárikmi a proste podpísať sa im. Prečo si odišiel z televízie? Odišiel som z televízie z toho dôvodu, pretože som začal cítiť, že si ma televízia neváži. To hovorím na rovinu. A mrzelo ma to, pretože si myslím, že tá moja tvár v Markíze veľmi zarezonovala. A prišla ponuka z konkurenčnej televízie, ktorá bola zaujímavá. A keďže som zažil naozaj veľké sklamania v televízii Markíza, také ľudské sklamania, povedzme s niektorými jednotlivcami z vedenia televízie, tak som si povedal, že ja už necítim, že by som mal byť lojálny voči vám, pretože necítim lojalitu z vašej strany. Takže prišla ponuka z Jojky a som ju prijal a odišiel som. V minulosti si bol považovaný za slovenský sex symbol. Máš nejaký pamätný zážitok s fanúšičkou? Nikdy som sa za nepovažoval, to vám povie každý, kto takto bol otitulovaný, ale je príjemné, keď si ľudia myslia, že ste pekní a zase treba byť istým spôsobom presvedčený v to, že dobre vyzerám a treba preto niečo aj robiť samozrejme. Môj názor je, že na obraze, v rádiu neriešim, na obraze, v televízii, by mali byť pekní ľudia. Stojím si za tým a ja keby som bol riaditeľ televízie, to budú castingy. Pekný zážitok s nejakou fanúšičkou bol. To obdobie Zlatého vajca bolo veľmi, veľmi príjemné. Bola to lotériová hra, kde vyhrávali ľudia milióny. Zaujímavé bolo, že normálne nastali častokrát situácie, že tí ľudia, ktorí sa dostali do štúdia priamo, kde mohli už vyhrať ten jackpot a podobne, častokrát sa mi stalo, že tie panie prišli za mnou a povedali, že pán Bruchla, ja som taká šťastná, že vás vidím, lebo ja som si tie žreby kupovala len preto, aby som vás vlastne videla naživo. To bolo to najkrajšie, čo som naozaj zažíval, že tie dámy ma každá samozrejme musela objať, poboskať. Máš v sebe temperament Taliana alebo pokoj tibetského mnícha? Ja som veľmi temperamentný človek, ale priznám sa, že média, vlastne, alebo ten vstup mňa do mediálneho sveta spôsobil, že sa istým spôsobom kontrolujem. Takže keby som to mal rozdeliť na ten môj mediálny život a na ten môj súkromný život, tak v súkromí som určite oveľa viac temperamentnejší. A nepovedal by som, že v tom mediálnom svete som tibetský mních, nie. V tom mediálnom svete som stále emočný, ale možno viac diplomatickejší. Moderovanie alebo účinkovanie v divadelnej inscenácii. V tejto dobe by som určite uprednostnil divadelné predstavenie, inscenáciu, čokoľvek zaujímavé aj pred kamerou, takže určite viac umenia ako moderovania.
road trip na horách alebo all inclusive pri mori. Ja a all inclusive v žiadnom prípade. Pre mňa určite road trip po horách, road trip po mestách, road trip po krajinách. A taký jeden z mojich najkrajších tripov, ktoré stále rezonujú, je road trip, a to bol doslova road trip, pretože som doletel do Calgary v Kanade, zobral som si van, čiže proste také veľké auto, v ktorom sa aj spalo. Sadol som v Calgary a išiel som do národných parkov Jasper, Banff, Glacier, a to bola pre mňa doslova rozprávka. Videl som medvede, jelene, ktoré boli také ako naše kravy, a ten medveď bol odo mňa 2 metre. Hej. Tam ja som kempoval a on tam prišiel, oňuchal si auto, prešiel dookola, tam ľudia aj stanovali, to bolo pre mňa fascinujúce. Je 10-10, ale nemá rada cestovanie. U mňa, kto nemá rád cestovanie, tak v prvom rade mi je veľmi ľúto toho človeka, pretože vlastne obmedzil sa absolútne na tak toto. A tak vyzerá potom aj jeho život a bohužiaľ aj jeho zmýšľanie. 1 z 10, jednoznačne. Je 10-10, ale myslí si, že Zem je plocha. Dobre, takže... pán Machala, ja viem, že už je to smiešne celé, už je to naozaj trapné aj vôbec vás spomínať, lebo istým spôsobom sme vám až prehnanú pozornosť venovali, takže už vás od tejto chvíle nebudem spomínať. Ak si niekto myslí, doslova verí v to, že Zem je plocha, tak 1 z 10. Je 10-10, ale nerozumie politike. Možno by som rozdelil tú vec, že nerozumiem sa politike a nechcem sa rozumieť, alebo vôbec sa nechcem zaujímať o politiku. Taký človek je pre mňa 1 z 10. Pretože o politiku by sme sa mali istým spôsobom zaujímať, lebo sa dotýka našich životov, našej budúcnosti, nášho fungovania. Ten, ktorý sa nerozumie tomu, to je druhá kategória, ale ten mi povie, že počúvaj, Pali, ja sa tomu nerozumiem, vysvetli mi to. A to je úplne niečo iné. Čiže ten človek, ktorý reálne tomu nerozumie, ale má záujem sa dozvedieť, tak ten je pre u mňa 10 z 10. Keby môžeš na opustenom ostrove žiť len s dvoma slovenskými politikmi, ktorých by si si vybral a prečo? Určite by som nechcel mať ani pána Fica, ani pána Danka, ani pána Pellegriniho, ani pána Tarabu, ani ďalších. Jasné, že by som bol veľmi rád s pani Čaputovou na opustenom ostrove, pretože tá dokázala ukázať tú krajšiu tvár politiky, tú slušnejšiu tvár politiky. Určite by mi veľa do života dal napríklad aj pán Šuster, ktorý veľa precestoval. Ten by mi strašne veľa poradil do cestovania, ale takisto aj do diplomacie. A pani Čaputová by mi zase povedala o ženskom svete, o ľudskosti a o jej zážitkoch, ktoré mala za tých 5 rokov pôsobenia v politike ako prezidentka Slovenskej republiky. Národ, ktorý má najsexy občanov, občianky je. Najsexy ľudia sú ľudia vo Venezuele a v Kolumbii. A ešte samozrejme Brazília. Keď prídete do Rio de Janeiro, tak neviete, že či ste naozaj na OnlyFans, alebo pozeráte takú lepšiu verziu pornofilmu, ale proste to sú tak krásni ľudia. Tí ľudia chodia len v plavkách. Tie plavky sú veľmi minimalistické, či sú to ženy alebo muži. Čak pozrite sa, kto vyhráva Miss Universe. Každý druhý, tretí rok to bola Miss Venezuela. A tí Brazílčania a Brazílčanky jednoznačne sú absolútne nadržaní a sú neskutočne sexuálne nabudení a majú to v očiach a nie len v očiach. Najväčší kultúrny šok si zažil v... Pre mňa jednoznačne najväčší kultúrny šok je vždy Čína. To je krajina, ktorú ja akože moc úplne nemusím. To zase vy viete, ktorí počúvate môj podcast Choď do. Tak proste už keď Číňana stretnete v lietadle, na letisku, na stanici, kdekoľvek, tak viete, že to je Číňan. Nie len kvôli tomu, ako vyzerá, ale aj kvôli tomu, ako sa správa. Takže hučí to, prdí to, grgá to a iné veci to robí. Tie kultúrne šoky zažijete aj v Amerike, v Spojených štátoch amerických, pretože tam
čo dokážete uvidieť, ako ľudia vyzerajú, ako aj sa správajú, čo jedia, ako to jedia a podobne. Ak by si mal stráviť zvyšok života len v jednej jedinej krajine, ktorou by si si vybral, áno, Španielsko. Takže keď by to nebolo Slovensko, tak to bude jednoznačne Španielsko, pretože tí ľudia majú úžasnú históriu, sú na ňu hrdí, sú to ľudia, ktorí majú emóciu, majú úžasnú gastronómiu, úžasné víno. Tá história Španielska je pre mňa fascinujúca. Majú úžasnú súčasnosť, čo znamená, že majú ultramoderné diaľnice, ultramoderné rýchlovlaky, ultramoderné letiská a všetko v Španielsku funguje. Išiel by si niekedy do politiky? Ak áno, za akú stranu? Ja zatiaľ všetko, čo vyjadrujem na sociálnych sieťach, je môj občiansky postoj. Neplánujem, ani som tými videami neplánoval dať nejaký odkaz politickým stranám alebo niečo podobné, ale už som v stave, kedy som si povedal, že už dosť, že stačilo. Stále budem tvrdiť a tvrdím, že tí, ktorí teraz nás reprezentujú, nereprezentujú celé Slovensko, že celé Slovensko súhlasí s ich názormi, s ich rozhodnutiami v žiadnom prípade. Takže nech sa strana Smer netvári, že všetci volia Smer a všetci chcú mať Smer vo vláde. Nemôžem povedať, že niekedy v budúcnosti možno nevstúpim do politiky. Aké boli ohlasy na tvoje video, v ktorom sa prihováraš svojej bývalej kolegyni ministerke Šimkovičovej? Ja si myslím, že je stále oveľa viac pozitívnych reakcií na moje video. Aj zo strany kultúrnej obce, všetci moji kolegovia z divadla, aj z televízií mi osobne poslali správy, alebo mi zatelefonovali a poďakovali mi za môj názor. A ja som povedal, že okej, ale veď urobte to aj vy. Ukážme aj viacerí, že proste naozaj máme aj iné názory v tejto krajine, že dokážeme sa vyjadrovať slušne, že nemusíme urážať, nemusíme nadávať jeden druhému. A čo ja vidím ako najväčší problém na Slovensku, a na toto by sme sa mali podľa mňa sústreďovať, je to, že máme tu teraz taký naratív, že Bratislava. Že ako keby teraz život v Bratislave a my, ktorí žijeme v Bratislave, sme mali trpieť za to, že žijeme v hlavnom meste, že tu pracujeme, že tu máme nejaký plat a podobne. Viete, že začali sme deliť Slovensko na Bratislava a Drest, hej, a ostatok. Čo si praješ pre slovenskú kultúru? Strašne veľa. Ale možno sú to vlastne úplne elementárne, jednoduché veci. Kultúra vždy bola a musí byť slobodná. Prosím vás, na to pamätajme. Keď sa pozrieme do histórie akejkoľvek kultúry vo svete, vždy to bolo o tom, že vlastne kultúrou sa prejavovala istým spôsobom aj revolta alebo revolúcia, alebo boli to ľudia, ktorí vždy boli, nechcem povedať, že na okraji spoločnosti, nie, práve že oni udávali smer tej krajiny, ale robili to preto, lebo boli slobodní. Ktoré miesto na svete považuješ za svoj druhý domov a prečo? Japonsko nemáte s čím porovnať. Prvá emócia, ktorú uvidíte v porovnaní s Čínou. Na to, aby ja som mohol chodiť do divadla a nemusel si kupovať lístky, tak ak by si dostal ponuku hrať v romantickej komédii, prijal by si ju? Bonusovú verziu pre predplatiteľov Refresher Plus nájdeš na našom webe. Link je v popise. Ďakujem veľmi pekne za túto príležitosť aj pre generáciu Z a neviem ešte, aké máte pomenovania, že tento ujo, ktorý už má 46 rokov, mohol povedať svoj názor, pretože ja sa strašne cítim mlado. Možno už tak nevyzerám, ale ja mám taký ten vibe, taký ako close friends, viete. Oceňujem, že chcete robiť nové veci, poďme do toho všetci.